Zaparkujte vozidlo, použite parkovaciu brzdu a vypnite motor. Zatvorte všetky okná a dvere na vozidle. Oblečte si osobné ochranné prostriedky. Pripojte uzemňovací kábel k uzemňovaciemu bodu na palivovej nádrži. Prejdite ku platobnému terminálu a začnite novú transakciu. Postupujte podľa pokynov na obrazovke platobného terminálu. Zvoľte číslo výdajného stojanu a preferovaný spôsob platby. Zadajte PIN kód na obrazovke alebo zadajte PIN kód na klávesnici. Stojan sa neaktivuje, kým nevložíte kartu a kým sa neschválí transakcia. Skontrolujte tlak v nádrži. Ak je vyšší ako 10 barov, je nutné ho znížiť. Robí sa to procesom odvodu pár. Pomocou vzduchovej pištole vyčistite prípojku hadice na odvod pary a zásuvku LNG. Vypustenie pary. Pripojte hadicu na zníženie tlaku k vozidlu. Otvorte ventily na znižovanie tlaku na nádrži vozidla. Plyn automaticky prúdi do LNG stojana. Tento proces môže trvať niekoľko minút. Sledujte tlak a ručne zatvorte ventil na vypúšťanie pary, ak tlak klesne pod 10 barov, alebo sa vypúšťanie automaticky zastaví. Odpojte hadicu na odvod tlaku, vyčistite prípojku a vráťte hadicu do držiaka na stojane. Odoberte uzáver nádrže a očistite LNG zásuvku na vozidle vzduchovou pištoľou. Vezmite LNG plniacu koncovku z držiaka na stojane, stlačte červenú poistku na LNG koncovke a roztvorte rukovete. Jemne rukovete zatlačte smerom k vozidlu. Netlačte príliš a nezablokujte trysku. Počkajte, kým sa na displeji stojana nezobrazí jednotková cena LNG za kilogram. Stlačte a držte tlačidlo Štart. Tlačidlo Štart musíte držať po celú dobu tankovania. Tankovanie sa automaticky ukončí, keď je nádrž plná. Teraz môžete tlačidlo Štart pustiť. Trysku odpojte jemným zatiahnutím za rukoveď smerom od vozidla. Stlačte červené bezpečnostné tlačidlo na LNG koncovke, aby sa rukovete úplne otvorili a až potom odpojte trysku od vozidla. Vzduchovou pištoľou opäť vyčistite trysku a vráte ju na držiak na stojane. Vyčistite zásuvku LNG na vozidle stlačeným vzduchom a vráte späť uzáver. Odpojte uzemňovací kábel a vráťte ho späť na miesto na LNG stojane. Dokončite transakciu pri platobnom termináli. Odoberte si doklad o tankovaní. Doklad je k dispozícii do 60 sekúnd od ukončenia tankovania.